merací protokol, pretočené brzdové bubne. By bolo isté, že to je opreté. OK. Tí pohyby boli len preto, aby bolo vidieť, že to je opreté, že to není dlh. Pretáčal som brzdový bubon, merací protokol, čiže tuto je, trošku s tým pohneme, aj bolo vidieť, že sa to dotýka. Toto ide na 100, trošku s tým pohneme, aby bolo vidieť, že sa to dotýka. Toto ide tiež na 100 a táto plocha, trošku s ňou pohneme, aby bolo vidieť, že sa to dotýka, aj tá ide na 100. 1, 2, 3, 4,